porozprávam, že minulý týždeň sa mi stala výborná vec a niektorí z vás možno aj na tom podujatí boli, ale po dlhých rokoch sa mi podarilo stretnúť s mojou najobľúbenejšou spisovateľkou, ktorá je z Nórska. A mal som tu možnosť ju moderovať asi hodinu a štvrť alebo hodinu a pol v Slovenskej národnej galérii. Tak to bol, že highlight môjho týždňa, minulotýždňového teda, úplne presne. A bola to zaujímavá diskusia a ešte o to viac, že som mal potom možnosť stráviť s ňou aj večeru a rozprávať sa ďalej o knižke a o všetkom, s čím na Slovensko prišla, čo prišla predstaviť. Takže to bolo celkom zaujímavé a bol to dobrý týždeň. No a potom ďalšia vec, prečo vlastne nebol livestream minulý týždeň, tak nebol preto, lebo sme aj s ostatnými kolegami zo strany mali regionálny výjazd. Boli sme na Dolnom Spiši a ja osobitne by som chcel za seba vyzdvihnúť asi dve veci. Ten jeden bol beh v troške snehu, snežení a celkom nízkych teplotách. Mnohí z ľudí prišli, niektorí dokonca až z Prešova, len aby si s nami zabehli. A tá druhá vec, ktorá bola úplne v piatok večer, neskoro začali sme o 7:30, tak sme mali v jednej krčme v Gelnici debatu o bezpečnosti aj s Jarom Spišiakom. Takže to boli také dve veci, ktoré boli za minulý týždeň. Ale nie o tom som chcel dnes rozprávať, ale už ako napovedala upútavka aj na to dnešné vysielanie, takže budem rozprávať skôr o tom, čím ste ma aj vy zamestnávali a písali ste mi dosť. A to bolo, či bude alebo nebude vojna. Aj náš premiér hovoril, že nám tu hrozí tretia svetová vojna, pretože Ukrajina po dlhých mesiacoch dostala povolenie používať americké rakety aj na územie Ruska. No a k tomuto sa mali pridať aj Nemecko a Francúzsko. Francúzsko a Veľká Británia. No a že z toho bude veľká eskalácia a že z toho bude vojna. No a veľa tých otázok ste poslali práve kvôli tomuto. A priznám sa, mám od vás veľa otázok, tak ja dnes budem možno menej štruktúrovane, ale možno o to vyčerpávajúcejšie aj odpovedať. A niektoré dám tak dokopy a hneď začnem tými hlavnými, a to je, že či nám hrozí tretia svetová vojna alebo nie. A či viem nejako zaručiť, že nebude tretia svetová vojna, na to už hneď viem odpovedať, že tak zaručiť vám to asi nikto dnes nezaručí vlastnou hlavou, ale dostanem sa k odpovedi. Len ich trošku ešte si prejdem tými otázkami, že keď nie teraz, tak kedy? A aké je percento, že bude a treba sa teda obávať? A teda prečo nebude? Prečo si ja myslím, že nebude tá vojna, tretia svetová, z toho, čo sa aktuálne deje. A ďalšia otázka veľmi podobná, že moje argumenty, prečo by moja tretia svetová vojna nemala byť. Tak začnem s tým, že v tejto vojne už sme sa veľa naučili, aj sme veľa videli. A jedna z tých vecí, ktoré sme naozaj videli, bolo, že za každým, keď Ukrajina niečo nové urobila, alebo keď štáty, ktoré jej bilaterálne pomáhajú, urobili, či už dodali tanky, alebo lietadla, alebo protiraketovú obranu, tak sa Rusko nejak vyhrážalo. Na začiatku, keď ešte Rusko napadlo Ukrajinu, tak jeho prvá vyhrážka bola, že ak prídete brániť Ukrajinu, tak my použijeme jadrové zbrane. A hlavný cieľ tohto celého bolo odstrašiť vlastne Západ od toho, aby hociakým spôsobom pomáhal Ukrajine, aby to ruské víťazstvo bolo čo najrýchlejšie. Ukázalo sa časom, že či už to bol ten začiatok tej vojny, alebo tá dodávka tankov, alebo ďalšie techniky, alebo rôzne rozhodnutia, Rusko si vždy našlo nejaký spôsob, ako sa nám vyhrážať. Najskôr to bol jadrový konflikt, potom to už bolo len použitie jadrových zbraní, potom napríklad to boli že dôsledky, ktoré si nevieme ani predstaviť. Ale na konci dňa sme zistili, že vlastne ani jedna z týchto vyhrážok nebola úplne až tak seriózna a že by sa úplne jasne pretavila. To, čo sme videli, bolo, že Rusko začalo viac eskalovať ten konflikt, napríklad začalo bombardovať viac civilnú infraštruktúru a osobitne v takom období, ako je teraz, že sa blíži zima, tak samozrejme toto je jedna z vecí, na ktoré sa Rusko sústredí. No to, čo sa teraz stalo odvetné a najskôr boli naozaj tie vyhrážky, tak potom priletela raketa na Ukrajinu, do Dnipra, ak sa nemýlim,
A teda prvé správy boli, že je to medzikontinentálna balistická raketa dlhého doletu, taká, ktorá by vlastne vedela zasiahnuť aj Spojené štáty americké. Potom už to bolo, že je to len raketa stredného doletu a teraz podľa tých posledných správ to už dokonca bola teda nielen, že raketa stredného doletu, ale že vlastne tá raketa ani nemala veľa výbušnín v sebe, ak vôbec nejaké zásadné mala. Len treba povedať, že aj keby bola tá raketa naložená výbušninami, už tie prvé odhady boli, že tá hlavica mala asi tak 1,2-1,3 kilotony tej výbušnej sily. Len tak mimochodom rakety, ktorými bežne útočí Ruská federácia na Ukrajinu, majú aj 3. To znamená, že tá raketa vlastne bola ešte slabšia, ako bežne tie rakety lietajú. A teraz sa ukazuje aj podľa tých ukrajinských zistení, že možno, že tá raketa bola niekoľkonásobne slabšia. Bol to signál aj z ruskej strany, že veď my vám musíme nejak dať najavo, že sa nám to nepáči, ale pravda je taká, že to Rusko čakalo na toto rozhodnutie už niekoľko mesiacov a máme na to niekoľko dôkazov. Ten jeden je, že už v septembri Putin dal spracovať novelizáciu a vynovenie jeho stratégie na použitie jadrových zbraní. A od septembra to čakalo a vlastne podpísal túto vynovenú stratégiu až po tom, čo sa začalo hovoriť, že Ukrajina takéto povolenie dostala. Tá ďalšia vec je, že Rusko už dopredu stiahlo z dosahu týchto rakiet svoje strategické bombardéry a ďalšie dôležité vybavenie. Takže to pre Rusko nebolo žiadne prekvapenie, keď toto rozhodnutie prišlo a dokonca aj z toho hlavného strategického zámeru to nebolo ani nejak zásadné rozhodnutie už ten súhlas dať, pretože zdá sa, že prišiel naozaj veľmi neskoro. Otázka teda je, že prečo sa Rusko vyhráža a prečo si ja myslím, že tretia svetová vojna z tohto nebude, je, že aj tá vojna má nejaké pravidlá. Dokonca aj tá vojna na Ukrajine býva veľmi hnusná a veľakrát sa nám zdá, že je veľmi nevypočítateľná, ale ono to nefunguje, takže aj ja dnes zaútočím a zajtra niekto na mňa zaútočí jadrovými zbraňami. Je tam niečo, čomu sa hovorí eskalačný mechanizmus. To znamená, že ak jedna strana použije nejakú zbraň, tak tá druhá strana si nájde nejaký spôsob, ako na to odpovedať, minimálne aby to vyzeralo, že toto je nejaká zásadná vec, na základe ktorej že ten útok naozaj má zmysel a že my sa bránime. Druhá vec je, že Spojené štáty, a nie len Spojené štáty, ale aj NATO majú veľmi dobrý prehľad o všetkých miestach, kde Rusko skladuje jadrové zbrane. A keby sa tam čo i len autá pohli, ktoré by tieto jadrové zbrane alebo tie hlavice mali presúvať niekam k lietadlám alebo k tým zariadeniam, ktoré by ich mali odpáliť, tak okamžite by z toho naozaj bol veľký poplach a riešili by sa tie veci. Jeden z tých dôvodov, prečo si myslím, že toto bola kontrolovaná eskalácia, je aj to, že údajne a prebehlo to tlačou, Spojené štáty informovali o vystrelení tej balistickej rakety alebo medzikontinentálnej rakety stredného doletu a dopredu Spojené štáty. Aj to je niečo, čo hovorí, že áno, museli sme na to nejakým spôsobom odpovedať, ale nebolo to také, ako si veľa ľudí myslelo, že to bude. To, čo je zlé asi a najsmutnejšie na tomto celom, je, že aj u nás na Slovensku sa politici živia strachom ľudí. Lebo je jednoduché prísť na tlačovú konferenciu a povedať, že my sa obávame, že bude tretia svetová vojna, alebo že no a teraz už naozaj tá vojna ide, alebo že to riziko je veľmi veľké. Je oveľa viac zodpovedné a oveľa menej politických bodov možno niekto získa na tom, že to naozaj si dá čas vysvetliť a povedať, že naozaj si myslíme, že z tohto tá vojna nehrozí. A je to aj trošku paradoxné práve, že sa takéto vysvetlenia začínajú šíriť, pretože potom nám to bráni prijímať naozaj opatrenia, ktoré by mali byť efektívne a ktoré by sa mali robiť. A tie sa u nás nedejú aktuálne na Slovensku. A treba ešte povedať, že tou treťou svetovou vojnou vo veľkej miere strašia 3 štáty aktuálne. Najviac, a to je Rusko, to je Maďarsko a to bolo Slovensko. Aj toto trošku svedčí o tom, že kde je aké nastavenie. No a mám tu samozrejme veľa otázok, ktoré ale hovoria, že
v severských krajinách kázali, aby sa ľudia pripravili na vojnu a prečo u nás nie, že prečo Nemecko rieši bunkre a Švédsko rieši brožúrky, ako sa pripraviť na vojnu, alebo že ako sa vôbec správať v prípade nejakého zásadného konfliktu. A sú tu aj ďalšie otázky, že fakt nebude tá vojna, Švédi a Fíni rozdávajú letáky, čo robiť v prípade vojny, naposledy ich dávali cez druhú svetovú vojnu. Je tu veľa takýchto podobných otázok, treba tie veci dať trošku na pravú mieru. Aj Švédsko, aj Fínsko sú štáty, ktoré sú dlhodobo známe tým, že sú pripravené na rôzne krízové situácie, ale nielen ako štát, ale aj pripravujú svojich občanov. Napríklad v tom Švédsku, aspoň z tých údajov alebo tých informácií, ktoré ja mám, tak takúto brožúrku vydávali už 4 či 5 krát. Je tam tradícia, že keď sa tá situácia zhorší a vo všeobecnosti, tak sa tá brožúrka novelizuje, tak sa pozrie, čo v nej už nie je aktuálne a prípadne, čo tam treba prepísať. A áno, deje sa to veľakrát, keď sa tá situácia zhorší a potom to vyzerá, ako keby sa už niečo malo stať. Ale ja mám na to taký bežný príklad zo života, že keď si dáte namontovať bezpečnostné dvere, tak tiež nemáte informáciu, že zajtra vás niekto príde vykradnúť. Je to preventívne, aby vás nikto nevykradol. V týchto štátoch napríklad nenastala panika, pretože sú na to zvyknutí. Sú zvyknutí, že takéto brožúrky sa spracúvajú, že sa takéto brožúrky rozdávajú a že to je pre tých obyvateľov. Fínsko je známe tým svojím konceptom totálnej obrany, ktorý okrem iného zahŕňa aj to, že tí ľudia sú pripravení, oni tam majú systém, že dokonca ľudia pôjdu a muži pôjdu brániť a pôjdu priamo do ozbrojených síl a budú brániť rovnako aj mnohé ženy a preto ich to neprekvapuje. Problém u nás je, že u nás nič také nerobíme. Nerobíme to celé 10 ročia a teraz si predstavte, že v takejto situácii, že máme tú vojnu u nášho suseda, vystrašíme ľudí, že bude tu tretia svetová vojna, tak ako to urobil premiér a do toho vydáme brožúrky, že čo teraz robiť, keby napríklad bola vojna alebo keby bol väčší konflikt alebo že by tu bola nejaká veľká kríza. No čo by sa stalo? Začala by u nás panika. Úplne prirodzená, pretože keď si toto bežný občan pospája, tak samozrejme bude vystrašený. Aj preto je nesmierne dôležité, aby sme rozprávali o tom vecne a aby sme tie veci vysvetľovali a definitívne absolútne nestrašili nejakou treťou svetovou vojnou, pretože toto je ten najkrajší príklad, ako sami seba potom paralizujeme v niektorých opatreniach. Ja si myslím, že sme mali dávno vydávať brožúrky. Napríklad vo Veľkej Británii existuje brožúrka o osobnej bezpečnosti. Ako by sa človek mal správať v online priestore, ako sa má správať, keď ide napríklad, tmavou uličkou alebo nejakým rizikovým priestorom. Je to tam normálne. Tak ako vo Švédsku je normálne, že vám niekto dá brožúrku o tom, že ako sa správať v prípade, že by bola vojna. Ale to neznamená, že tá vojna bude. Presne toto my nerobíme. Namiesto toho sa mnohí politici aktuálnej vládnej koalície práve živia tým strachom. Vrátim sa na tú Ukrajinu. Asi vidíte, že tie rakety sa začali používať. Ukrajina ich použila už viackrát ako raz. A zatiaľ tá eskalácia tu nie je. Zatiaľ sa tie jadrové zbrane nehýbu. Zatiaľ nie je žiadna iná odveta ako tá jedna raketa, ktorá priletela do Dnipra. A skôr to vyzerá ako taká symbolická odveta a jasné symbolické ukázanie, že my sme si všimli, čo robíte, vieme, že ste dali takéto povolenie a toto vám ukazujeme, že aj takéto rakety máme. Ale nepohlo sa to za to. Ja si skôr myslím, že tá eskalácia tej vojny na Ukrajine, ak bude, tak bude práve kvôli tomu, kvôli čomu aj minulý rok. Ja si myslím, že z dvoch dôvodov by mohla byť. Tá prvá je, že to bude, že sa blíži zima a samozrejme jedna z taktík Ruska je čo najviac zasiahnuť civilné obyvateľstvo, to znamená bombardovať civilnú infraštruktúru, aby sa nedalo kúriť, aby neboli dodávky teplej vody, aby neboli dodávky energií, aby tí ľudia mali menšiu vôľu sa brániť a boli viac ochotní volať po nejakej kapitulácii alebo neviem po čom, alebo minimálne, aby si tú vojnu ďaleko viac vytrpeli. Tá druhá vec je, že sa očakáva, že nástupom Trumpa môže dôjsť k nejakým rokovaniam, a Rusko sa snaží čo najväčšiu časť územia získať čo najväčšiu výhodu, aby pre prípadné rokovania malo čo najlepšiu vyjednávaciu pozíciu. A toto prirodzene samozrejme chce a bude robiť aj Ukrajina, aby keď by sa malo začať rokovať, tak jednoducho, aby to bolo tak, že každý má nejakú pozíciu a má o čom jednať, má čo dať na stôl a aby tie rokovania neboli pre jednu stranu a osobitne v tomto prípade pre Ukrajinu absolútne nevyhnutné. Preto si myslím, že ak by aj nejaká eskalácia bola, tak by to bolo práve z tohto dôvodu.
ale neočakávam, že by tu naozaj dnes začali lietať jadrové zbrane len práve kvôli tomu, že Ukrajina začala používať rakety, ktoré dnes už naozaj nemajú taký strategický význam. Vedia zasiahnuť niektoré sklady, vedia zasiahnuť tú dodávku surovín, zbraní a vybavenia na front, aby predsa len to Rusko dnes tak rýchlo nepostupovalo a nemalo to také jednoduché. Ale dnes tieto rakety už nevedia zasiahnuť ciele niekde ďalej. A treba tiež povedať, že Ukrajina už dnes má drony, ktoré doletia ďalej ako tieto rakety a preto strašiť treťou svetovou vojnou je naozaj absolútne nezodpovedné a ja si myslím, že to ani nie je na mieste. Mám tu ďalší set otázok, že v akom bode môžeme hovoriť o tretej svetovej vojne, čo sa musí stať. A hlavne, keď už dnes vidíme, aké konflikty vo svete sú. Ja si myslím, že tým spúšťačom tretej svetovej vojny by naozaj bol masívny útok či už Ruska na Európu, na Spojené štáty ešte menej pravdepodobne, alebo že by sa západné štáty rozhodli, a toto beriem ako krajne absolútne, že až nemožné, že by Západ zaútočil napríklad na Rusko a to Rusko by to bralo ako svoju život ohrozujúcu hrozbu. To znamená, že by táto hrozba išla proti samotnej existencii Ruska. Práve takýto záujem absolútne nikde na západe nie je. Skôr by som povedal, že ten sentiment, ktorý na západe je čo najskôr ukončiť túto vojnu a naozaj už nebyť z nej unavený a pohnúť sa dopredu. A keby sa to dalo urobiť zajtra, tak vám garantujem, že všetky štáty na západe to už zajtra urobia. Takže toto je skôr tendencia. Preto si ja nemyslím, že dnes tretia svetová vojna má nejaký potenciál vybuchnúť. Takže čo by sa muselo stať, na to sme si odpovedali, že kde beriem tú istotu, pretože počet izolovaných konfliktov vo svete sa zvyšuje a že dokedy budú izolované. Je pravda, že keď sa pozrieme na svet teraz a pozrieme sa na ten svet, dajme tomu pred 5 rokmi, 4 rokmi alebo 6, 10 rokmi, tak naozaj je napätejší. Tá situácia je napätejšia. Ale zatiaľ si nemyslím, že je tak napätá, že by naozaj sa začali tie konflikty spájať. Keď sa pozrieme, áno, máme problém na Blízkom východe, tá vojna je tam veľmi intenzívna, osobitne v Gaze, ale aj tam už máme prvý pozitívny príklad uzavretia prímeria medzi Hizballáhom, respektíve medzi Libanonom a Izraelom. To znamená, že jeden z tých frontov, ktoré dnes boli naozaj veľmi intenzívne, sa postupne uzatvára a malo by tam byť trošku stabilnejšie. Samozrejme máme veľa nestability na africkom kontinente, no a potom máme samozrejme tú vojnu, ktorá je na Ukrajine, tú ruskú vojnu proti Ukrajine, kde na teraz si ja nedokážem odhadnúť a dovoliť odhadnúť, že kedy jej bude úplne koniec. A áno, to napätie je vyššie, ale nemyslím si, že tá intenzita je tak extrémne vysoká, že by sa nám toto zlialo do jedného konfliktu a bola vojna. Prečo? Lebo napríklad aj tie štáty, ktoré by mali na tomto záujem, ako je napríklad Irán, tak ani on sa priamo nezapája do toho konfliktu na Blízkom východe, ale využíva mnohé teroristické organizácie a siete a cez ne dodáva zbranie, cez ne robí zle, ale ani ten Irán nechce priamu vojenskú konfrontáciu. Rovnako ako to definitívne nechce Čína, ktorej by to totálne poškodilo jej ekonomické záujmy. A dnes čínsky rast je absolútne závislý od toho, aby bol mier a aby ten prúd tovarov a služieb sa pohyboval a fungoval. Takže ani tuto nie. A dnes naozaj to vyzerá, že jediný štát, ktorý naozaj má záujem na vojne, ale aj tejto lokálnej, je práve Rusko tou agresiou voči Ukrajine. A prečo je viera v to, že izolované konflikty sa podarí udržať izolovanie, či to náhodou nezvyšuje riziko? Vždy každé napätie zvyšuje riziko, že sa stane niečo horšie, ale práve vidíme tie snahy aj súčasnej americkej administratívy, ale aj Francúzska, Nemecka, Veľkej Británie, viacerých štátov v Európskej únii hľadať riešenie a prinútiť tie strany k nejakému mieru. Na tom Blízkom východe sa to aspoň čiastočne darí. A zdá sa, že by to mohlo pokračovať. Ako to bude pokračovať na Ukrajine, to nevieme a ja sa k Ukrajine dostanem o chvíľku. Ani Severná Kórea a jej očividné spájanie s Ruskom na tom nič nezmenia. Vzťahy medzi Ruskom a Severnou Kóreou sú absolútne využívačné jeden druhého. Severná Kórea potrebuje veľmi veľa vecí a ten jej režim vrátane obilia, jedla, ale aj vojenských systémov.
a ona na výmenu práve má plné sklady aj tej starej ruskej a sovietskej techniky, či už sú to granáty, ale aj ťažká technika, rakety a podobne. No a teraz sa ukázalo, že dokonca Severná Kórea bola ochotná poslať de facto na smrť severokorejských vojakov do tohto konfliktu. A je to až veľmi cynické. Tí severokorejskí vodcovia veľmi dobre vedeli, do akej vojny posielajú tých svojich vojakov. Veľmi dobre vedeli, že Rusi ich postavia niekam dopredu, lebo predsa len nie sú to Rusi, bude to ruský režim menej bolieť, keď sa im niečo stane, a cynický severokorejský režim vymenil týchto ľudí za nejaké výhody vrátane potravín, čo je naozaj veľmi zlé. A dodnes je to jediné úplne priame zapojenie ďalšieho štátu do vojny. To znamená, že už sú tam priami vojaci na území a zapájajú sa. Čo je samozrejme absolútne, že ak je to, tak je to eskalačné z tej ruskej strany a je to hygienistické, musím povedať. Ale nemyslím si, alebo som si takmer istý, že toto nie je faktor, ktorý by nám tu mal vyvolať ďalšiu svetovú vojnu. Skôr je to o tom, ako veľmi zúfala je tá Severná Kórea, ako veľmi potrebuje veci od Ruska, namiesto toho, lebo ten režim je tak izolovaný, že dnes už mu okrem Číny nikto nič nedá. Takže a potom sú tu otázky trošku aj na nás, že môže mať súvis to, že Fico prijal Putinové pozvanie do Ruska a že sa hovorí o tretej svetovej vojne. Súvis medzi týmto nie je iný ako to, že súčasný premiér opakuje ten narratív, ktorý opakuje aj Moskva. A to, že dnes on hovorí o tom, že príjme pozvanie alebo že prijal pozvanie a pôjde v máji do Moskvy, je skôr ukážka toho, že on už dnes na západe nemá kamarátov, že ten demokratický svet mu nie je blízky a namiesto toho nemá problém ukazovať sa s autokratmi, ako je napríklad Putin, alebo ísť do Číny a ukazovať sa s autokratmi práve tam v Číne. Toto je dnes nastavenie, ktoré on má, ktorým ukazuje, že kde on sa cíti, že kam by Slovensko malo patriť. Ja som absolútne presvedčený, že väčšina obyvateľov Slovenskej republiky má toto nastavenie iné. A môžeme mať rozdielne názory na NATO, môžeme mať rozdielne názory na Európsku úniu. Ani jedna z týchto organizácií nie je dokonalá, ale myslím si, že väčšina občanov Slovenskej republiky sa zhodne v tom, že keď by chceli ísť na dovolenku alebo si pozrieť pekné mesta alebo hocičo, tak budú oveľa radšej cestovať niekam do Španielska alebo do Portugalska alebo do Chorvátska alebo do Grécka, ale nie do Ruska napríklad alebo do Severnej Kórey. A to, s kým sa dnes ukazuje náš premiér, neodráža to, kam si, ja myslím, že Slováci sa vnútorne cítia, že patria. A toto je veľmi dôležité aj povedať, aj zdôrazniť. Idem ďalej cez tie vaše otázky. Prečo sa nemecká armáda pripravuje tak intenzívne, ako by vojna mala byť? No nepripravuje sa zasa až tak intenzívne. Pravidelne cvičí, áno, prezbrojuje sa, ale prezbrojujeme sa dnes všetci aj kvôli tomu, že mnoho tej techniky bolo darovanej Ukrajine, mnoho tej techniky bolo starej alebo zastaralej. Ale hlavne my sme celé, už až 10 ročia, môžem povedať, žili na európskom kontinente, kde sme hovorili aj v tých strategických dokumentoch, aj v tých tajných dokumentoch, môžem povedať, že riziko vojny na európskom kontinente je pomerne nízke. A preto sa neinvestovalo do ozbrojených síl, preto sa neinvestovalo do takéhoto vybavenia. Dnes tá bezpečnostná situácia v Európe je iná a ja sa opäť vrátim k tomu môjmu príkladu s tými dverami. To znamená, že kupujete si bezpečnostné dvere preto, aby ste boli dopredu chránení. Preto sa dnes západné armády, ale aj vrátane tej slovenskej mimochodom, aj my nakupujeme tanky, aj my nakupujeme obrnené transportéry, aj my sme nakúpili stíhačky. Vieme, že potrebujeme toho ďaleko viac a nepočul by som, že nás niekto kvôli tomu obviňuje, že my sa chystáme na vojnu alebo pripravujeme na vojnu, alebo ja neviem, čo s tou vojnou by sme mali mať. Tak, ako my vynovujeme naše ozbrojené síly a stále nie sú v dokonalom stave, presne v rovnakom stave a možno v niektorých trošku lepších, sú práve aj tie západné armády, ktoré to robia. Takže aj to vyzbrojovanie Nemcov nie je vôbec žiadna príprava na vojnu. Je to úplne prirodzená obmena a prirodzená modernizácia, ktorá sa dnes deje úplne bežne. Prečo v severských krajinách kázali, aby sa ľudia pripravili na vojnu a u nás prečo nie? Už som o tom hovoril. No je to aj preto, lebo tam majú tradíciu, že naozaj tých obyvateľov vzdelávajú zatiaľ, čo my máme tradíciu na občana nemyslieť v tejto oblasti.
stále sú tu, rozdávajú sa letáky, to už ste mi spomínali, že naozaj sa máme bať, celý svet je dnes zaplavený článkami, ako sa pripraviť, lebo vypukne vojna. Priznám sa, ja si čítam zlý internet, lebo to, kde ja čítam, tak naozaj táto panika nie je. Skôr je to viac spokoja, viac rozvahy. A ja verím, že čím viac sa daný portál prikláňa k šíreniu dezinformácií, tým možno je tam takýchto informácií viac. Ja viem, čo to obnáša naozaj naplánovať len operáciu vojenskú. Nie je to ešte vojnu. A Rusko dnes ani nie je v kondícii, že by dokázalo viesť konvenčnú vojnu, to znamená takýmito klasickými vecami, ako sú tanky, lietadlá a podobne, voči NATO. Jednoducho dnes ten rozdiel v tých ozbrojených silách je obrovský a už sme si hovorili aj o tom nebezpečenstve tej jadrovej vojny, ktoré naozaj dnes... Veď by to bola samovražedná misia aj pre Rusko, a to by na konci dňa zabranilo tým obrovským plánom prezidenta Putina vytvoriť to veľké Rusko a že Ukrajina nemá právo na existenciu. Toto by nebola cesta, ako on vytvorí veľké Rusko. A dnes naozaj ani tie znaky neukazujú, že by Rusko vôbec uvažovalo o použití jadrových zbraní ani len na Ukrajine. Čo tá raketa zostrelená 2 minúty od Slovenska? Pokiaľ viem, tak tá raketa dopadla, nebola zostrelená. Toto je len ďalší príklad toho, že ak tu dnes niekto ohrozuje bezpečnosť Slovenskej republiky, no tak je to Rusko, lebo to neboli Ukrajinci, ktorí by strieľali rakety smerom na naše územie, ale sú to ruské rakety. To je prvá vec. Ale druhá vec, treba povedať, že ako aj funguje tá obrana napríklad aj Slovenska. A keď sa takáto kampaň začne, keď začnú lietať tie rakety, tak aj NATO má svoj systém, na základe ktorého ono monitoruje, kadiaľ tie rakety lietajú, či nejaká neohrozuje naše územie a sú spojenecké lietadlá a ďalšie prostriedky pripravené brániť aj takéto územie. Lebo tá raketa tiež potrebuje niekoľko minút letieť a ten väčšina tých NATO systémov, pokiaľ nehovoríme o nejakom zlyhaní rakety, ktorá sa nedá vypočítať, kam preletí a kam padne, a ešte aj veľmi rýchlo, tak naozaj sú prostriedky, ktoré dokážu zabrániť, aby takáto raketa preletela na spojenecké územie. Samozrejme sú malé incidenty, ale taký že priamy útok, ktorý by letel na naše územie na teraz, si myslím, že na to tie systémy sú schopné nás ochrániť. Plus už sú to 3 roky vojny a ešte ani jedna raketa neletela tak, aby naozaj mala zasiahnuť Slovenskú republiku. Táto, ktorá tie 2 minúty ešte mala letieť, stále je to 40 kilometrov od slovenského územia. Áno, je to oveľa bližšie, ako keby sa bojovalo niekde na Donbase, ale naozaj táto situácia nie je ani nekontrolovaná, ani nie je tak úplne zásadne zlá. Čím samozrejme nemôžem vylúčiť hociaký incident, stalo sa to Rumunom, stalo sa to Poliakom, že im nejaká raketa preletela, alebo dron spadol, alebo úlomky rakiet. V tomto zatiaľ Slovenská republika má svoje šťastie. Pre prípad vojny máme radšej kúpiť morkadelu alebo tuniaka. No na to by som ja povedal, že ja ako vegetarián, že ani jedno z toho, čiže podľa vašej chuti. Každý si teraz v hlave povedzte, že čo z toho by ste si dali vy. Ja akože čisto logicky, ak by ste mali byť zavretí niekde v kryte, tak by som šiel po tej morkadele, lebo keď si každý otvorí tuniaka, tak podľa mňa to ovzdušie v tom bunkri by asi nebolo úplne najlepšie. Takže hlasujem za morkadelu, bude menej smrdieť. Poďme na Ukrajinu a otázky týkajúce sa Ukrajiny, ale ešte predtým tu mám otázky, ktoré priamo zazneli alebo ktoré ste priamo poslali. Môžem vám poslať pár otázok ohľadom fungovania diplomacie a NATO. Píšem jeden príbeh o diplomatu a veľmi by som sa potešila vašej pomoci. Určite pošlite, dajte na seba kontakt a môžeme sa porozprávať. Ja nerad píšem takto, že dlhé state, ale môžeme si zatelefonovať a nejak sa spojiť a ja vám určite porozprávam, čo môžem. Ako hodnotíte úlohu Poľska v kolektívnej obrane Európy? Je to len zdanie, alebo sú naozaj pripravenejší ako ostatní? Ďakujeme. Poliaci dnes vynakladajú z Európy percentuálne ďaleko najviac výdavkov na obranu, to znamená najviac investujú do svojich ozbrojených síl. Tie čísla toho, čo oni kupujú, je až neuveriteľné a keď takto budú pokračovať v tých plánoch, ktoré majú, tak budú najsilnejšia armáda v Európe. A ich cieľ je taký, že áno, oni sa spoliehajú na kolektívnu obranu, ale zároveň povedali, že lebo aj tá kolektívna obrana funguje tak, že prvé dni
ten štát musí byť schopný brániť sa sám. A je to dokonca aj záväzok v NATO, veď preto máme aj také robustnejšie ozbrojené sily, preto máme mať všetko, napríklad aj tanky, aby sme sa vedeli brániť. A Poľsko naozaj na toto je pripravené veľmi a myslím si, že aj do budúcna bude príkladom toho, že ako ten štát vie byť zásadne pripravený. Samozrejme, že to ide na úkor zdravotníctva, samozrejme, že to ide na úkor školstva, ale Poliaci si dnes povedali a učia sa z príbehu Ukrajiny, že to je tak dôležité, že si dnes ten opasok utiahnu, pretože chcú si byť do budúcnosti istí, že keby sa hocičo stalo, tak dokiaľ im niekto príde na pomoc, tak oni budú schopní a ochotní sa brániť sami. A je to mimochodom ešte účinnejšie, ako rozdávať príručky a brožúrky obyvateľom. Toto je niečo, čo dáva pocit bezpečia tým občanom Poľska, práve tieto plány. Ďakujem za príklad s bezpečnostnými dverami. S dovolením ho budem používať ďalej na upokojenie iných ľudí. No tak nech sa páči, veľmi rád, ak takýto príklad sa niekde ujme, tak to bude len dobre. Nie vždy sa mi to podarí. Poďme na Ukrajinu. Trump vyhlasuje, že keď nastúpi vojna, sa skončí. A do akej miery podľa vás je toto reálne a akým spôsobom? Trump povedal, že skončí túto vojnu za jeden deň. To si myslím, že aj on vie, že to nie je pravda a že to nie je reálne. Mnohí očakávajú od Trumpa, že vlastne príde a povie, poďme rokovať a bude mier a hotovo. Ale on tiež povedal, že ten mier sa bude snažiť nastoliť tým, že bude ukazovať viac sily. Ja si myslím a očakávam, že áno, bude tlačiť na nejaké rokovania, ale tiež, že pokiaľ uvidí nevôľu aj na tej ruskej strane rokovať alebo prestať útočiť, takže on naozaj bude možno ešte tvrdší. Nedávno vymenoval jedného zo svojich generálov bývalých za svojho hlavného vyslanca pre túto vojnu medzi Ruskom a Ukrajinou alebo tou ruskou vojnou proti Ukrajine. A je to človek, ktorý na rozdiel od mnohých iných cestoval na Ukrajine, stretával sa s ľuďmi, ktorí sú postihnutí touto vojnou priamo a aj jeho výroky boli pomerne tvrdé. Môj celkový dojem na teraz z tej novej budúcej americkej administratívy je, že ak si niekto myslel, že tá bude taká mäkká a bude sa vyhýbať každej konfrontácii, tak ja si myslím, že to tak nebude a že naozaj ten Trump bude vedieť poriadne tlačiť na to, aby tá vojna skončila. To, že ju chce skončiť čo najskôr, to je pravda, ale akými prostriedkami, tak to ešte nevieme. Ja si naozaj viem predstaviť, že ten tlak napríklad aj na Rusko bude ešte väčší ako dnes. Videla som videá proti útoku na Rusko, nevyzeralo to zle, ale teda čo by stihli? Stihli by vôbec niečo? No, nerozumiem tejto otázke úplne, že čo by mali stihnúť. Každopádne je pravda, že aj tí, ktorí hovorili, že tá tretia svetová vojna začne, keď tie rakety začnú lietať na ruské územie, tak sme videli, že nie. Veď zasa aj tá škoda, ktorú tie rakety dokážu spôsobiť, nebola taká zásadná. Skôr je to naozaj o tom, že tu dnes zničím nejaký sklad s muníciou, aby nevedeli tú muníciu prepravovať ďalej na front, aby nestrelali po Ukrajincoch napríklad. Skôr toto je, alebo zničia veliteľstvo, ktoré koordinuje operácie ruské. Skôr toto je ten spôsob, akým sa tie rakety používajú, ale nie, že dnes ideme masívne bombardovať Rusko. Je pravda, že počet tých raket je veľmi, veľmi obmedzený. Takže to, ak si niekto predstavuje, že teraz tie rakety budú lietať z Ukrajiny jedna radosť, tak nebudú jednoducho. A preto aj hovorím, že to riziko tej tretej svetovej vojny že je výrazne, výrazne malé. A môže byť nedostatok živej sily na strane Ukrajiny dôvodom ich kapitulácie, kde hľadajú ľudské zdroje. Na konci dňa áno, môže to byť aj o tom, že kto bude mať viac vojakov, ale nepozerajme sa na to tak, že dnes Ukrajina by už nemala nikoho, koho môže poslať na front alebo koho by tam mala. Aj Ukrajina má niekoľko desiatok miliónov obyvateľov. Odkiaľ získavajú túto silu? No majú brannú povinnosť. Muži majú zakázané, tí, ktorí podliehajú odvodu a službe v armáde, tak majú zákaz opustiť územie Ukrajiny. Takže toto sú tie zdroje. Samozrejme, ten najväčší rozdiel medzi Ruskom a Ukrajinou je ten, že Ukrajina naozaj si tých vojakov váži. Neposiela ich čisto na smrť, neposiela ich tam nevycvičených, zatiaľ čo Rusko tam posiela, čo má a potom aj tie straty sú také enormné. Takže a samozrejme ten čas vycvičiť vojaka poriadne, aby neumrel pri prvej akcii, trvá dlhšie. Takže preto aj ten nedostatok vojakov na ukrajinskej strane samozrejme je citeľnejší. Keď Zálužný, čo je bývalý náčelník generálneho štábu Ukrajiny, hovoril, že Európska únia nie je pripravená na stret s Ruskom, išlo o burcovanie alebo o propagandu?
Ja si myslím, že to skôr myslel obrazne tak, že Európska únia, alebo z dvoch dôvodov, že Európska únia vojensky ako organizácia nie je pripravená na vojnu, lebo samozrejme o tú bezpečnosť sa tu stará NATO. A tá druhá vec je, že možno myslel, že Európska únia a tie jednotlivé členské štáty mentálne, politicky nie sú pripravené. Nechcú konfrontáciu. Kto by sa chcel vzdať toho komfortu, ktorý má doma? A kto chce ísť dobrovoľne do vojny. Aj preto hovoríme, že aj to NATO napríklad má obranné plány, nemá útočné plány. Práve kvôli tomuto na západe nikto dnes nechce vojnu, lebo nič by nám nepriniesla okrem obrovskej skazy. A preto aj všetky tie reči vrátane nášho premiéra, ktorý hovorí, že Európska komisia je vojnový kabinet. Dnes na západe sa nenájde jediný šialenec, ktorý by chcel vojnu. Všetci chcú mier. Jediné, v čom sa rozchádzame, je, čo tým mierom myslíme. Zatiaľ, čo premiér Fico tým myslí kapituláciu Ukrajiny, jej vzdanie sa v tejto vojne, tak Západ myslí to, aby to bol nastolený spravodlivý mier a podľa podmienok, ktoré si definuje Ukrajina. Toto je ten hlavný rozdiel, ale že by niekto nechcel mier, tak to absolútne nie je pravda. Dnes nikto nechce vojnu, naozaj nikto. Myslíte, že klesajúca hodnota rubla môže ovplyvniť ochotu Ruska vyjednávať? Nemyslím si to. Veď už Rusko vyhlásilo, že keď to bude na 150 rublov za dolár, no tak jednoducho zmrazí účty a vklady bežných obyvateľov. Toto je niečo, čo v každej inej normálnej krajine by spôsobilo revolúciu. Tu je to proste vyjadrenie, ktoré je snad nejako akceptované. Nemyslím si, že toto by viedlo že rýchlejšie k nejakému stolu. Ja to vždy hovorím, táto vojna na Ukrajine sa dá ukončiť hocikedy. Stačí, keď Rusko prestane útočiť. Toto je prvý deň, kedy bude po vojne. Pretože Ukrajina nebude útočiť ďalej. Ukrajina sa dnes stále bráni. Pokiaľ sa Ukrajina nebude musieť brániť, je po vojne. Ako vyzerá najpravdepodobnejší scenár ukončenia vojny na Ukrajine? Ja si môžem dovoliť len hádať, ale myslím si, že v súčasnej situácii to naozaj môže smerovať nejakému druhu vyjednávaní a možno nejakému dočasnému zastaveniu bojov, vytvorenie nejakej línie, možno, že aj dlhodobejšie vzdanie sa a snáď dočasne nejakej časti ukrajinského územia. Čo je ale veľmi dôležité v tomto uvažovaní je, že pokiaľ by sa takéto niečo aj stalo, tak Ukrajina by mala byť kompenzovaná niečím, čo je naozaj prinesie ďaleko viac. A čo jej dovolí vlastne prehltnúť tú veľmi horkú pilulku tej straty územia. A tu naozaj je dnes jediná vec a to, že dostanete najvyššie možné bezpečnostné garancie, ktoré poskytuje členstvo v NATO. Či je na to dnes politický konsenzus na západe? Nie je. Či bude? Nevieme, uvidíme, ako sa tá vojna bude vyvíjať ďalej a prípadné mierové rozhovory. To, čo vieme už, že Ukrajina raz mala bezpečnostné záruky tým budapešťanským memorandom, ktorého súčasťou mimochodom bolo aj Rusko a ktoré boli kompletne porušené. Ja si nemyslím, že Ukrajina bude taká naivná a bude schopná veriť nejakým sľubom iným, ako napríklad členstvo v NATO druhýkrát. Máme tu asi dve otázky na hybridné pôsobenie. Nemala by Európska únia a NATO na hybridné útoky zo strany Ruska v Európe už konečne raznejšie reagovať? Mala, pretože my máme taký pocit v Európe aj v tom našom komforte, že pokiaľ tu nelietajú bomby, nelietajú rakety, pokiaľ tu nie sú tanky, tak jednoducho by to nefungovalo. Tak jednoducho tu nemáme vojnu a keď tu nemáme vojnu, tak potom vlastne na čo sa brániť. Ale je pravda, že aj tie škody, ale vôbec takéto agresívne nastavenie cez kybernetické incidenty, keď cez napríklad organizovanú trestnú činnosť, už ako sa dnes deje na území baltských štátov, cez rôzne sabotáže, ktoré sa dnes stali už aj vo Veľkej Británii, v Nemecku, toto sú vážne zásahy aj do našej vlastnej bezpečnosti. A myslím si, že na to nereagujeme dostatočne. Možno, že aj z dôvodu, že máme pocit, že to je trošku menej dôležité ako nejaká naozajstná vojna. Ale pravda je, že Rusko za posledné roky tieto aktivity stupňuje a vždy je povzbudené tým, že my proti tomu nič nerobíme. Práve taká tá porazenecká nálada typu veď nič nerobme, lebo to ešte zhoršíme, tak je vlastne pozvánkou Rusku, aby robila viac a viac, lebo čo to hovorí Rusku, čo ako on rozumie tomu nášmu jazyku je, môžeme robiť ďalej, lebo sa nebránia, hovoria, že im to asi nevadí, alebo je to úplne v pohode. Takže nie, jednoznačne by sme mohli robiť viac. Možno tretia svetová vojna nie, ale v hybridnej vojne už sme. Nemyslíte? Áno, sme v hybridnej vojne a ťaháme v nej za kratší koniec. Aj preto, lebo sme slušnejšie spoločnosti,
Aj preto, lebo sú mnohé veci, ktoré jednoducho my robiť nerobíme, lebo demokratické štáty to nerobia. A veľakrát to môže byť opticky aj naša slabá stránka, ale takto to naozaj je. Mám tu celú sadu otázok k NATO, Rusko. Ak Rusko vyškrtne Taliban zo zoznamu teroristických organizácií, bude mať menej teroristických útokov? No aktuálne Taliban teroristicky neútočí na území Ruska. Skôr sú iné teroristické organizácie, ktoré by toto vedeli. Sú aj teroristické organizácie, ktoré pôsobia priamo v Afganistane, ktoré sú iné ako práve Taliban, a tie sú dnes ešte väčším nebezpečenstvom, ako je ten Taliban. Taliban sa dnes snaží hľadať cesty, ako vlastne byť nejakým spôsobom legitimizovaní predstavitelia štátu. A tie najintenzívnejšie kontakty práve majú s Ruskom, takže ja si nemyslím, že túto spojitosť medzi terorizmom na ruskom území a Talibanom je úplne priama. Čo robí NATO, aby Rusko vystriehalo pred eskaláciou použitia jadrového arzenálu? Je to skôr o tom, NATO jednoznačne ukazuje, akú má silu a že je pripravené brániť to, čo už NATO viackrát povedala, každý centimetr spojeneckej pôdy. Toto je asi ten najsilnejší odkaz a samozrejme ukazuje, ako to vie robiť. Okrem iného aj to vojenskou prítomnosťou na východnom krídle, to znamená v pobaltských štátoch, v Rumunsku, v Bulharsku, ale aj na Slovensku, v Poľsku samozrejme. A že je ochotné poslať vojakov a naozaj tieto štáty brániť. A okrem toho je tu samozrejme, aj keď sa o ňom veľa nerozpráva, aj bilaterálny dialog napríklad medzi Ruskom a Spojenými štátmi, kde Spojené štáty nie raz varovali Rusko aj predtým, aby sa vôbec nevyhrážalo jadrovými zbraniami, lebo aj toto je niečo, čo môže eskalovať tú situáciu. A teda ako moc zle to vyzerá teraz, keď vidíme Trumpov tým, myslím na to, jeho záväzky a Ukrajinu. Ja odhadujem, a myslím, že to aj Trump povedal v jednej z tých predvolebných debát alebo v rámci nejakých diskusí, že tie vyhrážky, ktoré mal pred jeho prvým mandátom, takže teraz už vôbec nie sú na stole. To znamená, že by Trump chcel vystúpiť z NATO. O tom riešení Ukrajiny sme už rozprávali. Čo naozaj čakám je, že bude enormný tlak na to, aby sme začali viac investovať do našej obrany, do našich ozbrojených síl. Prezident Trump už pred rokom 2020 hovoril, že 4% by sme mali investovať, nie 3 alebo 2. Takže sa dá očakávať, že s niečím podobným on pokojne môže prísť aj teraz. Čo tu máme ďalej? Teda doplním, vieme tú jadrovú hlavicu povedzme na prahu zachytiť v polovici hore. No, máme systém protiraketovej obrany, jeden z tých najnovších bol inštalovaný napríklad v Poľsku. Je to práve proti týmto raketovým hrozbám, ktoré môžu prísť aj z Ruska, ale ako som už hovoril, riziko, že by Rusko vypálilo napríklad jadrovú hlavicu voči Prahe, je naozaj dnes veľmi, veľmi, veľmi minimálne. Mám tu ďalšiu otázku. Viete vysvetliť, ako sa cvičia ukrajinskí vojaci? Šíria sa aj také správy, že ukrajinskí vojaci sú nedostatočne pripravení. Veľmi záleží samozrejme od toho, aký dlhý ten tréning je, ten výcvik, a aké veľké potreby sú tej ukrajinskej armády. Mnohí z tých ukrajinských vojakov sú cvičení na západe. Nie je žiadne tajomstvo, že ten výcvik prebiehal aj na území Slovenskej republiky úplne otvorene, legálne, transparentne. Cvičia viaceré štáty, veľká časť tých vojakov sa cvičí napríklad vo Veľkej Británii alebo v Poľsku. No a samozrejme potom, a tam sa cvičia skôr aj vojaci, ktorí potom môžu cvičiť tých ďalších na Ukrajine, lebo tá hlavná časť toho výcviku samozrejme prebieha na Ukrajine. Či je dostatočný takýto výcvik? No v porovnaní s mierovými časmi, kde máte všetok čas sveta, aby ste z tých vojakov vycvičili, tak samozrejme dostatočný nie je. Či je lepší ako ten ruský? Jednoznačne áno. Či je to vo všeobecnosti dostatočné? V rámci tých možností, ktoré dnes sú, tak je to asi to najlepšie, čo tá Ukrajina si vie dovoliť. Vždy je to kompromis medzi tým rýchlo tých vojakov potrebovať a mať ich čo najlepšie vycvičených. Takže tu sa dnes pohybujeme. No a potom sú tu otázky, ktoré sa týkajú nás a tu nemáme žiadne ďalšie otázky. Medzi tým môžete stále hlasovať v tomto našom výbere, či morkadela, alebo radšej tuniak do krytu, keby bola svetová vojna. Prosím, dajte mi vedieť. Môžem povedať, že zatiaľ vyhráva morkadela 3-0 na tuniakom. Dajte tu nejakú šancu. Chcem vidieť vaše názory, prosím, napíšte medzi tým. No,
Koľko máme? Máme ešte 15 minút, ja tu mám ešte pár otázok, tak ich skúsim rýchlo zodpovedať. Vraj sme dali všetky svoje zbrane Ukrajine a nemali by sme sa čím brániť pri napadnutí. Je to pravda alebo nie? Nie je to absolútne pravda. Ak by ste napríklad boli na vojenskej prehliadke v Banskej Bystrici, tak by ste videli, koľko techniky tam išlo. Nakupujeme nové, vlastne postupne nám prichádzajú nové lietadla F-16 z Ameriky. Prídu nám super nové ťažké vozidlá, či už sú to vozidlá Patria z Fínska, alebo vozidla CV90 zo Švédska. Okrem toho máme naše staršie tanky, ktoré boli kompletne vynovené. Okrem toho máme prvky protiraketovej obrany a okrem toho máme veľmi, veľmi veľa ďalších vecí, veď NATO od nás chce, aby sme vybudovali to, čo mu hovoríme ťažká brigáda. Okrem toho máme kopec ďalších ozbrojených síl. To, čo sme darovali Ukrajine, boli veci z našich skladov, ktoré naozaj boli veľmi nepoužívané, boli pomerne staré. Napríklad ten slávny systém S-300, ktorý bol raz rozložený, aj to pri príležitosti nejakého futbalového zápasu, ktorý sme absolútne nepoužívali, alebo tie stíhačky, ktoré sme darovali, z ktorých lietali asi 4, ale z toho bezchybné nebola ani jedna a každých pár minút vyhodili zásadné chybové hlásenie. Tak takéto veci sme Ukrajine dali, ktorá si to vie opraviť a pre ktorú je to naozaj že veľmi vzácne. Mali sme muníciu, ktorú sme dali, ktorú si mimochodom dnes vyrábame na Slovensku. Absolútne nie je pravda, že my sme sa dnes nevedeli brániť. Slovenská obranyschopnosť nebola týmto narušená a netreba zabúdať, že okrem toho tu máme spojeneckých vojakov, máme ďalších 31 štátov, ktoré v rámci toho záväzku, v rámci článku 5 by boli ochotné k nám prísť a nás brániť. Čo sa stane s našim menom v NATO, keď Robert Fico pôjde na oslavu do Ruska? No len si pridáme ďalšiu hanbu k tomu nášmu menu. Už dnes vlastne sa nám deje to, čo sa žiadnemu štátu nechce diať, a to je, že vlastne sa štáty o nás až tak nezaujímajú. Toto sú už len také čriepky negatívnych informácií, nad ktorými všetci príčetní krútia hlavou a len to vyvoláva ešte väčšie pochybnosti voči nášmu štátu. Názor na návštevu Fica v Moskve je reálne, aby bol v Bratislave summit Putin a Trump alebo Putin a Zelenský. Ten summit neviem úplne vylúčiť a jeden nikdy nevie, čo sa stane, či Putin naozaj. Už tu raz bolo stretnutie Bush-Putin v Bratislave, práve kvôli tomu, že to bola ako tak neutrálna pôda. Vôbec sa nemusí stať, že by sa to nezopakovalo, ale môže pokojne byť, že Putin si vyberie štát, ktorý pre ňoho bude ešte neutrálnejší, ktorý napríklad nie je členom Európskej únie aj NATO, napriek tomu podlizovaniu, ktoré dnes naša vláda robí. Neviem to vylúčiť, ale summit Putin-Zelenský si myslím, že skôr nie. To už skôr by som si myslel, že to bude Putin-Trump ako Putin-Zelenský. Fico ide na návštevu do Moskvy, opäť potrebujeme nejaké upokojenie. Áno, mnohí z nás potrebujú upokojenie, keď vidia, kam smeruje naša zahraničná politika. Myslím si, že máme ďaleko naviac. Máme z hľadiska diplomacie šancu na nadobudnutie nášho postavenia aj po Ficovej ére. Veľmi bude závisieť, aká tá ďalšia vláda bude. Ja pevne verím, že bude dobrá a samozrejme tá diplomacia sa vie otočiť veľmi rýchlo, respektíve aj ten stav v tom našom štáte a potom aj to vysvetľovanie, aj tie konkrétne kroky. Ja si nemyslím, že sme úplne stratení. Skôr chcem veriť, že toto je opäť jedna z tých epizód, kde sa musíme za seba trošku viac hanbiť práve v tom, ako prezentujeme Slovensko, pretože ako som už neskôr hovoril, toto nie je názor všetkých Slovákov a naozaj si myslím, že väčšina Slovákov sa cíti byť viac na západ ako niekde ďaleko na východ. Máme z hľadiska diplomácie, a to už som vlastne hovoril, ako si môžeme byť istí, že Rusi neprídu aj na Slovensko, no okrem iného tak, že už nie sme sami. Že nás je 32 štátov v NATO, že tu máme 31 spojencov a že tu máme aj jasnú politiku NATO, ktorá hovorí, že ani centimeter spojeneckej pôdy by sme nedali. Môžeme byť radi, že Slovensko má takéto záruky, čo by za ne Ukrajina dnes dala. Takže ja si myslím, že toto je jeden z hlavných dôvodov, prečo by sa ruské vojska na Slovensko naozaj nemali dostať. Prečo teraz nebude tretia svetová vojna, ale vážne, aké dno je, keď Fico pôjde do Moskvy? No je to vec, ktorá v Európskej únii takmer nemá obdobu aktuálne. Takže je to vec, ktorá nám nerobí dobré meno. Nehraničí, čo robia naši politici mierne s vlastizradou. Ja si myslím, že vlastizrada je veľmi silné slovo. Skôr by som použil to, že zásadným spôsobom škodia menu Slovenskej republiky v zahraničí a vôbec Slovenskej republike, ako vyzeráme my v očiach našich spojencov a partnerov, ktorí mimochodom sú ochotní sem poslať vojakov za strašné milióny, sú ochotní ich tu mať, aby sme sa my mohli cítiť bezpečnejšie, tak naša odpoveď je
návšteva v Moskve. Je Ficovou stratégiou byť na strane Ruska, alebo je to len nejaká divná taktika na Brusel? Ja si myslím, že ani jedno. Ja si skôr myslím, že je to jasný odkaz voličom doma. Pretože je tu skupina voličov, ktorá naozaj inklinuje práve k takýmto obrázkom a k takýmto krokom. A dnes už vieme, že súčasný predseda vlády nemá pred sebou žiadne prekážky, keď bude loviť ďalšie hlasy, a toto si myslím, že je hlavne tvrdý odkaz alebo jasný odkaz smerom k týmto voličom, viac ako nejaký odkaz do Bruselu alebo hoci kam inam. Je nejaká krajina v EÚ podľa vás do budúcna najbezpečnejšia? Ja mám taký pocit, že napríklad Portugalsko je štát, kde sa človek naozaj, keď tam príde už len tou mentalitou a tým pocitom cíti veľmi bezpečne. Keď sa pozeráte na ten oceán, tak si uvedomíte, že ste presne na opačnej strane v tej Európe ako tá vojna. A toto je miesto, kde sa naozaj asi dá cítiť bezpečnejšie ako hoci kde na východe. Prečo, a toto sú už také globálnejšie otázky, prečo iba 2 z 5 členov valného zhromaždenia? To asi nebude úplne správne, asi sa myslelo Bezpečnostná rada. OSN podpísali rímsky štatút, no jednoducho, lebo zo svojich vnútropolitických dôvodov a veľakrát aj sebeckosti sa rozhodli, že oni nebudú vydávať vlastných občanov na stíhanie nejakému medzinárodnému trestnému súdu, a tým pádom si povedali, že si zachovajú kompletnú suverenitu a nebudú to robiť. Mám tu ešte nejaké osobné otázky, ale teraz moja asistentka Alex, ktorú tu mám opäť aj po minulom vysielaní, tak vidím, že ich tu je až. Myslíte si, že nás raz Maďarsko anektuje? Veľmi si na sociálnych sieťach idú tú vlnu, že Slovensko je severné Maďarsko. Medzi istou časťou obyvateľstva Maďarska je tento sentiment. Tak ako Putin hovorí, že Ukrajina nemá právo existovať, lebo vždy to bolo súčasťou Ruska, tak samozrejme Maďarsko hovorí, že sme boli jeden štát a že Slovensko nemalo nikdy byť samostatné. Takže áno, aj toto sú naratívy, ktoré idú, ale ja si nemyslím, že by sme sa dostali do situácie, kedy Maďarsko bude anektovať Slovensko. Máme tu nesmierne veľkú časť obyvateľov, ktorí sú na Slovensku doma, ktorí sú dobrí obyvateľia Slovenskej republiky a rovnocenní s hocikým, kto z našich občanov tu žije. Myslím si, že tie väzby aj kultúrne, aj osobné, aj sociálne medzi Maďarskom a Slovenskom, osobitne na juhu, sú veľmi silné. Je tam veľmi veľa dobrej spolupráce a práve hrotenie týchto myšlienok, nápadov a vyvolávanie nejakých nepokojov nejako ničomu neprispieva. Ja si myslím, že keď prídete medzi obyvateľov na juhu Slovenska, tak tamto napätie necítite. Tí ľudia tam žijú úplne pokojne a priateľsky jeden s druhým. Myslím si, že je to viac politická retorika, ktorá rozdúcháva tieto vášne, a myslím si, že je to absolútne nesprávne. Dobrý večer. Je dáka šanca, čo sa týka tých výhrážnych mailov na školách, že sa raz naplnia? Ja pevne verím a dúfam, že sa nenaplnia a že toto sú len výhrážky, ale sú to vážne výhrážky, pretože dnes si nikto nezoberie na zodpovednosť, že vám takáto výhrážka príde a vy si poviete, mám tu, 150 detí, študentov, ale však to je len výhrážka, nič sa nestane. A keby sa raz naozaj stala a niekto tam umrie, tak to bude obrovský problém. Obrovský problém skôr je, že sa tomu venujeme, takže ja viem, že ten problém je veľmi komplexný a ťažký a veľmi ťažko sa rieši. Ale každopádne toto je niečo, na čo sa treba naozaj sústrediť. A keď nevieme vypátrať toho útočníka, ktorý v dnešnom digitálnom svete naozaj to má veľa jednoduchšie, tak pracujme s tými školami, ukazujme tým učiteľom, ako sa správať v takýchto veciach, a nie povedať učiteľke alebo riaditeľke školy, aby si prehľadávala vlastnú školu sama. Takže tieto bombové výhrážky tu máme od septembra a táto vláda, máme dnes koniec novembra, neurobila absolútne nič, aby sa toto nebezpečenstvo zmiernilo. Myslíte si, že Ukrajina vstúpi raz do vojny? Ona už vo vojne je. Do NATO, pardon, tak to bude asi tuto. Takže či raz vstúpi do NATO? Ja si myslím, že ak chceme mať mier v Európe, a osobitne z pohľadu Slovenska máme dve možnosti. Alebo za našou hranicou budeme mať štát, kde vždy bude nejaký nepokoj, konflikt, prípadne vojna, a vždy to bude mať na nás vplyv.
alebo bude Ukrajina v NATO a budeme mať ďalší štát, ktorý bude mať také záruky ako my a tým pádom bude Ukrajina absolútne bezpečná a pre Slováka to bude znamenať, že nám tá nestabilita nebude chodiť cez hranice každú chvíľu. Toto je veľmi dôležité a ja si myslím, že aj preto je v absolútnom slovenskom záujme, aby tá Ukrajina v NATO bola. A či by to bol dôvod 3. svetovej vojny? Som presvedčený, že nie. Ruská retorika bola, že aj keď pobaltské štáty jedného dňa vstúpia do NATO, tak možno bude vojna. Pozrite, kde sme dnes. Každý štát má právo vybrať si, kam chce patriť. Aj Slováci mali to právo a uplatnili sme si ho. Keby nám niekto hovoril, že vy chcete ísť do NATO, ale nemôžete, lebo nám sa to nehodí do našich kariet, no tak jednoducho máme veľký problém. Nám nikto toto právo nevzal a preto by sme mali byť aj my advokátmi toho, aby takéto právo nikto nevedel vziať ani Ukrajine. Nemali by sme povinnosť Putina zatknúť, keby sem čisto teoreticky prišiel? Mali, pretože sme zmluvnou stranou Medzinárodného trestného súdu alebo toho štatútu Medzinárodného trestného súdu a keďže na neho bol vydaný zatýkač, tak by sme mali. Mimochodom, priebežne už sa tu nejak ujal vedenia a je to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ku 5. Takže ak máte niekto Morkadelu a nechcete, aby prehrala, tak samozrejme máte posledné 3 minútky, aby ste tento výsledok zvrátili. Takže to je asi z tých otázok, ktoré tu teraz mám. Ako vnímate vydanie medzinárodného zatýkača na premiéra Izraela Netanjahua? Je to veľmi kontroverzné, niektorí hovoria, že je to spolitizované, niektorí vravia, že nie, že aj tento súd sa mieša do veci, že sa nemieša do veci. Táto otázka nie je tak jednoznačná, ako je napríklad tá otázka v prípade Putina. A priznám sa, že na toto by nám vydalo skoro na jeden celý live stream rozprávať sa o Blízkom východe a všetkých tých neprávostiach, ktoré sa tam udiali za celé toto obdobie. Ale tá situácia aj tých bojujúcich strán je radikálne iná a odlišná. Takže tu vám nedám úplne presnú odpoveď. Tu mám skôr ale ja tendenciu mať niekoľko otáznikov práve nad tým zatýkačom na izraelského premiéra. A nechcem ho nejak obhajovať, pretože vieme, že aj v jeho vlastnej krajine je veľa protestov proti tomu, čo a ako robí. Takže a medzi tým nám tu pokračuje boj. Pozerám, že tu nejak Morkadela. Mám pocit, že sa to vyrovnáva postupne a máme asi 2 minútky do konca. Takže Alex, prosím ťa, ty už akurát spočítaj jednotlivý boj za Tuniaka a za Morkadelu a týmto to postupne asi dnes uzavrieme, aby sme sa zmestili do 1 hodiny. Každopádne som veľmi rád, že ste so mnou vydržali dnes aj v trošku väčšom počte. Viem, že niektorí ste prichádzali, odchádzali. Som rád a vďačný za ten záujem. Budem to robiť ďalej. Budem rád, ak tie otázky nebudú musieť byť takto výrazne vyhrotené, ako či musíme alebo nemusíme mať, alebo budeme mať 3. svetovú vojnu. Ale je stále veľa otázok, o ktorých sa môžeme rozprávať. A dnes možno aj trošku menej štruktúrovane, ale myslím si, že o to viac aktuálne. No a pozerám sa na to, že Tuniak vyhráva 11-9 vo finálnom boji, takže týmto blahoželám Tuniakov, že vyhral. A týmto sa vlastne s vami lúčim. Máme poslednú minútku, aby som to do tej hodiny stihol, takže vám veľmi pekne ďakujem dnes za pozornosť. Ďakujem, že ste to so mnou vydržali. Ďakujem, že ste mi venovali mnohí z vás celú hodinu. Ak máte aj ďalšie otázky, na ktoré som prípadne nezodpovedal, alebo ste ich nestihli položiť, pokojne mi ich píšte do správ. Ako ma už poznáte, odpovedám na každú jednu správu a neutekam pred žiadnou otázkou. Budem to tak robiť aj naďalej. Takže vám želám pekný večer a opätovne, ak sa mi podarí, stream uložím a možno ak sa mi podarí, tak bude niekde aj audio záznam, ktorý zavesím na YouTube alebo kam, ale o tom vám dám vedieť. Takže pekne ďakujem a tých posledných 20 sekúnd strávim tým, že sa budem snažiť nakloniť k telefónu a nejakým spôsobom to vypnúť. Takže pekný večer ešte a užite si ho. Dovidenia.